Takže vážení priatelia, vážení návštevníci internetových stránok, blíží sa šiestý ročník multimediálneho minifestivaličku Vrbovské vetry, našeho maličkého zázraku, ktorý sa uskutočňuje každý rok vo Vrbovom. Je to týždeň po festivale Pohoda, tentokrát bude hlavný program 14. júla vo Vrbovom na štadióne na asfaltovej ploche, čiže keby aj pršalo náhodou, blato nebude, zarmutím tých, ktorí majú rady blato. No a program cez týždeň je bez vstupného, je to v meste vo Vrbovom pred Domom kultúry a tento rok sme sa rozhodli pri takýto program. V pondelok príde Katka Koščová, keďže necítim sa byť moderátorom, ale uvádzam niekoľko rokov festival Pohoda, Vrbovské vetry a Trutnov. Tak v Trutnove som si hovoril, čo tu robí Katka Koščová, superstar na undergroundovom festivale. A aha, a bol som veľmi prekvapený. Katka Koščová bola... Bolo moje najväčšie prekvapenie v Trutnove pre mňa, lebo už robí to, čo ju baví a čo jej sedí, čo robí veci od srdca. Teraz už to nie je ten cirkušček spred niekoľkých rokov s tým macikom, čo to bolo na tom CDčku, čo som to videl niekde, len obrázok. Veľmi si uvážim a veľmi si vážim tej zmeny a my nezatvárame dvere pred takýmito kvalitnými umelcami. Katka Koščová je úžasná teraz. Bude v pondelok. Utorok príde Daniel Pastyrčák. Je to kazateľ cirkvi bratskej. Je to výborný spisovateľ. Je to dokonca aj výborný grafik. Takisto Čaba Tolnaj, ďalší kazateľ cirkvi bratskej, ktorý je takisto robí s knihami. Naposledy robil knižku o histórii Levíc. Levice na pohľadniciach, ale pekné, veľmi pekné. Ja tam môžem primiešať moje láskavé rozprávky, ktoré vychádzajú teraz na vetri v tretom vydaní s novou grafikou. A príde ešte jeden kazateľ z husickej cirkvi z Hodonína, ktorý napísal knihu Husákové deti. Čiže dáme sa dokopy a budeme rozprávať, budeme debatovať, budeme si spievať a to bude útorok. V stredu prídu na rad Vrbovské vrby, historická hudba pána Brata, keďže v sobotu nie vždy je priestor pre všetky naše hudobné skupiny, tak myslím si, že pán Brat to robia veľmi kvalitné a zaslúži si priestor, a aby aj ukázal týmto miestnym obyvateľom alebo hostom, ktorí prídu v stredu, čo sú to Vrbovské vrby a ako hrajú Vrbovské vrby, ktoré obchádzajú všetky tie šermiarské historické festivaly na celom Slovensku, tak nech sa páči, budeme to mať aj doma. Vo štvrtok bude beseda pod lampou, už klasicky so Štefánom Hríbom. Minulý rok to boli primátori miest Trenčín, Piešťany, Vrbového a tento rok máme obrovské prekvapenie. Zase sme zaťali o jednu ligu vyššie, alebo možno, že aj o dve. Príde Ivan Mikloš a Richard Sulík a dáme si debatu o tom, čo s nami bude. Čo bude s eurom? To bude veľmi zaujímavé a ja sa na to veľmi teším. V piatok príde divadielko, večer pôjdeme do kinosály, aby bol vo Vrbovom kľud pred tou sobotou. Aj minulý rok som to tak spravil a veľmi sa mi to páčilo, že pondelok, utorok, streda, štvrtek je vždy kino večer. Po programe, ktorý je vonku, je letné kino. Čiže potom je film, čiže trošičku nie že hluk, ale tak decentné, ale krásne. A ten piatok by som rád tak na taký nádych si našiel priestor a minule som to spravil, veľmi sa mi to páčilo a dali sme priestor zase vrbovským deťom zo základnej umeleckej školy a teda máme tu dosť talentov a si myslím, že prečo by aj naše detičky neukázali, čo v nich je. Takže budú mať priestor vrbovské detičky a potom bude divadlo z Púchova, ktoré nám zahrajú hru, ktorá sa volá Sir Halevin. Sobota 14. júla, štadión Vrbové. A v sobotu bude. Nebude Vrbovský jarmok. Prvýkrát. Cez vetri. Čiže zase bezpečnosť prvorada. Čo sa týka parkovania vozidiel. A čo sa týka premávky, myslím, bezpečnosť. Neovplyvníme všetko. To znamená, že z tohoto hľadiska to bolo správne rozhodnutie mesta, že nebudú sa tí dve akcie krížiť a v podstate bude prístup autami aj z dvoch strán, čo sa mne veľmi páči z hľadiska bezpečnosti a aj z hľadiska takého nejakého poriadku a takej plynulosti, keď,
keď budú prichádzať hostia, návštevníci z celého Slovenska, z celého aj Česka, neviem odkiaľ, odvšady, ale minulý rok dokonca prileteli zo Spojených štátov amerických. Čo bude v sobotu? Benjamin Ivana Mládka, Ivan Mládek mal 70 rokov a si myslím, že už si zaslúži, aby hral na našom legendárnom skromnom festivaliku Vrbovské vetry. Takisto sem príde kapela zo Slovenska. Minule sme mali dubiozu kolektív a mala to obrovský úspech minulý rok. A teraz zase sme zalovili v republikách bývalej Jugoslávie zo Slovenska. Príde Srečná mladina. Srdcová záležitosť čias minulých, keď sme chodili na Vladimíra Mertu. Príde. Čiže to je pre mňa veľká radosť. Balkán Sambel, krstil som im CDčko na SN a hovorím si, jedna noha neostane suchá. To je neskutečné, ako oni hrajú ten Balkán. To je ako, že hrali sme už s vrbovskými víťazmi, či s Goran Bregovič a čokoľvek som zažil, ale Balkán Sambel, partia profesionálnych hudobníkov, neuveriteľné, fantázia. Banda? Myslím si, že pre tých, ktorí sa venujú takejto hudbe, netreba predstavovať, dokonca tam hrá aj jeden občan z Piešťan, Peťo Obuch. Čiže cez Peťa Obucha sme sa dostali po bandu, ktorých som takisto dávno chcel, splnil sa mi sen aj v tomto. Vetroplach krstí 10. výročia, Vetroplach na Vrbovských vetroch, si myslím, že to sa moc hodí, hlavne aby plašili veter hneď na začiatku, že samozrejme Vrbovský víťazí a pre mňa najväčšia srdcová záležitosť Michal Kocab, 30 ročný celoživotný sen. 30 rokov oslavujeme s Karpatskými chrbatmi založenie kapely, no a úžasné, že sa nám podarilo spojiť s Michalom Kocabom a dali sme dokopy program, ktorý sme učinkovali už v Prahe. A zahráme to aj na festivale Pohoda, takisto si to dáme aj vo Vrbovom. A dovolím si povedať, že vo Vrbovom bude ten koncert výnimočný a ojedinelý. Hlavne tým, že sem príde aj host z Austrálie, Glenn Boatfoot. Gitarista, ktorý hral praskom vybere 2. Takže zahrá si s nami aj občan z Austrálie. A s Michailom Kocabom odpalíme petelice starého praského výberu a takisto aj novinky z našeho nového CDčka Karpatských chrbátov Veget. Klasické kapely ako Slobodná Európa alebo Čikiliky Tua, ktoré hrajú na vetroch s projektami, čo je formácia, ktorá učinkuje len dvakrát do roka. No a aby som nezabudol, akcie kreaku pod vedením pána brata, ako sú preteky na hupacích konoch Formula 0, kde je pilot mimo kokpitu vozidla. Čiže zase sa jedná o bezpečnosť. Potom 13. batalión Minerála Jobusan, posledná formácia Záhradné domčeky, čo hráme na Ríloch Krompačoch. A všetko, čo patrí k Vrbovským vetrom, nálety lietadiel, dobrá atmosféra, verím tomu, že priateľská, dobrí ľudia, ktorí chodia na vetri. Verím, že to tak ostane. Zlým ľuďom vstup zakázaný, samozrejme, tak ako každý rok. Veľmi sa teším na tento deň a verím, že je to spoločné, všetci, čo tam budeme, spoločné, že to zvládneme a že si to užijeme. A bude to další krásny ročník, tak si to prajem a tak si to želám a všetko preto urobím, čo je v mojich silách. Pozývame vás na Vrbovské vetry 2012.